Takže 13. video. Odblokujme trošku svoje vzťahové energie, aby sme mohli do svojho života pritiahnuť novú lásku alebo nový typ a energiu vzťahu. Takže dnešná úloha bude veľmi krátka. Napíšte list svojmu partnerovi. To nikdy nemusíte nikomu ukázať, to som robila aj ja a môžete si tam napísať čokoľvek, že čo si na ňom ceníte, ako keby ste naozaj mali partnera a napísali by ste mu milostný list, čo všetko by ste tam napísali. Lebo žijeme v modernej dobe, technológie, Viber, Messenger a zabudli sme písať rukou. Toto mám veľmi rada, to som aj urobila a naozaj, za čo ste mu vďačná, že ste ho stretli. Nechajte, aby vaša fantázia nemala žiadne hranice a napíšte všetko, čo chcete mu napísať. Aký je váš dokonalý deň? Čo všetko spolu robíte? Takže veľmi dobré cvičenie, krátke video. Napíšte si to a pokračujeme ďalej. Ahoj!